nový vírus sa nazýva korona. Treba udržať pokoj, mier a dodržať pravidlá našich hygienických zväzov a našej komunistickej strany. Nehýbala, vydržala, ticho, nehýbala, šajze! Pozitív. Tento vajak salát, pozitív na nový koronavírus. Súdru, nebádnite, však je úplne dobrý, nič mu nechýba. Ešte! Všetko von! Vydali sme sa na cestu zaočkovať aj tých, ktorí povinné očkovanie odmietli.